Takže dobrý večer, dovolte mi otvoriť po zápasovú tlačovku. Privítam trénera hostí z Kalice, pána Majerníka, a domáceho trénera Petra Tomka. Tradične tréner hostí, prvý pohľad na zápas. Dobrý večer všetkým. Tak ja si myslím, že veľmi solidný prvý počas z našej strany. Dali sme rýchly gól zo štandardky a nedovolovali sme súperovi dostávať sa do nejakých šancí. A veľmi dobre sme bránili a mali sme celkom solidný prechod do útoku. Druhý polčas sme ešte nejako fungovali 10 minút, ale potom sme už začali byť veľmi pasívni a tým pádom bol super bližšie k bráne. Prichádzali centre strely, z ktorých potom pramenili naše chyby a po tom druhom gole sme neukázali až takú kvalitu, aby sme ten výsledok ešte zvrátili. Takže z mojej strany. Tiež pekný večer prajem. Zase ja asi ako Pálo budem trošku naopak. Prvý polčas našej strany strašne pasívny. Veci, na ktorých sme sa pripravili celý týždeň a naabsentovali. Zase druhý polčas, hlavne po tých striedaniach, prišiel život, agresivita, elán. Myslím si, veci, na ktoré sme chceli vidieť v zápase, tam boli. Z toho pramenili tie dva góly a záver sme si ustražili. Čiže myslím si, že pre nás veľmi ťažké, ale cenné víťazstvo. Poďakujem, sa páči otázky. Ja mám. Na domáceho trénera. V podstate ten obraz hry zmenili tvoje striedania Ševčíka a Lavriči, keď prišli, tak to bol celkom iný obraz, čiže to ma zaujíma, že prečo nehrali od začiatku, prečo prišli až po prestávke. Tak ako viete, Samo Lavričík je tu u nás prvýkrát bol známy na generálke, čiže ten jeho hlavne kondičný deficit tam ešte trošku cítia, bolo už v závere vidno, že mal dosť, aj keď hral len druhý polčas. A Samo Ševčík mal zdravotné problémy v týždni, trénoval 2-3 dní, čiže tiež sme boli s ním takí opatrní, aby vôbec mohol nastúpiť do zápasu. Ďakujem. Peťo, cez prestávku, čo si povedal hráčom? Nabadali sme ich hlavne k tým veciam, na ktoré sme sa chystali, čiže chceli sme byť aktívni v tých medzipriestoroch, následne sme chceli prechádzať a prečíslovať tých v krajných vertikálach s nejakým centrom, zakončením. A to bolo celé, hlavne oni, najdôležitejšia vec bola tá, že aby si chalani chvíli, lebo myslím si, že druhý polčas ukázali, že majú kvalitu a hlavne musia si veriť a byť odvážni. Ivo, nech sa páči. Ale ja som mal na pána Majerníka v tom, že úplne niečo iné ako proti Zlatým Moravcom. Tam ste mali dobrý prvý polčas, druhý ste mali výborný, teraz zase naopak. Zatiaľ to vyzerá, že ste polčasové mužstvo v tejto sezóne. Tak samozrejme, my chceme zostávať pri tých našich veciach celý zápas, ktoré vyžadujeme od chalanov, či v ofenzíve alebo v defenzíve, v takých tých základných princípoch. Samozrejme, chceli by sme hrať stabilne celý zápas, celých 90 minút, ale zatiaľ to je tak polčas. No, ja dúfam, že sa to zlepší, samozrejme čaká nás teraz Slovan, veľmi ťažký súper, ale my chceme byť verní tomu, čo trénujeme, čo chalanov učíme, takže pre nás je podstatné, aby sme takto stabilne hrali nielen polčas, ale celý zápas. A to vysvetlenie to od dnešného vstupu do druhého polčasu, aké je z vašej strany, keď to tak rýchlo analyzujete? Neviem, ťažko povedať, no. My sme chalanov stále nabádali, aby boli ostražití, aby boli ostrí, aby zostali pri tej prvopolčasovej hre, ale bohužiaľ, hovorím, tam už sme boli veľmi pasívni, hovorím, tam nám trošku škrípal hlavne ten prechod do útoku. Sme hneď po zisku lopty strácali, takže si myslím, že v tomto bol ten hlavný problém a nedostávali sme sa na superovú polovicu, kde by sme mali byť nebezpeční. A ja poďakujem obom trénerom. Ďakujem.